Dobré ránko všetkým. Dobré ráno všetkým. No, tak máme tu stredu a zase náš podcast Sisters Unmasked, kde budeme rozoberať určité veci. Ja som rada, že včera sme stali ten recap, to bolo také uvoľňujúce, Mhm. takže mám rada práve tie recapové, kedy môžeme proste preberať také veci, že proste sa iba zabávať a baviť sa na Hej, tom a také rozoberať také uvoľnené. uvoľnené vzťahy. Tiež ma to baví. No, takže ale dnes tu máme teda túto stredu a tieto veci nie sú až také ľahučké na rozprávanie, ale tak je to tu a poďme si teda akože povedať, teda pokračovať v tom tvojom príbehu. A, a tak, a pokecáme, porozprávame sa a preberieme témy a podobne. Tak. Takže sa poďme pustiť do toho. Ja by som možno si pripomenula to, že vlastne v akom prostredí ste ešte žili. Ono je to už známe, všade to bolo, ale to, že vlastne ten dom, že tam boli šváby a že to nebolo vhodné prostredie ani pre dieťa, ani pre nikoho, podľa mňa. Tak ono sa nedalo ani sedieť na zemi, lebo však my sme sa hrali na zemi a proste takýto šváb prešiel, alebo vlastne keď Briana mala narodeniny minulý rok v auguste, tak ja som pripravila vlastne to, čo aj fotku mám na Instagrame, tak balóniky a tak, ale musela som to spraviť, keď spala. Čiže vlastne všetko som pozasínala a jak som všetko pozasínala, tak som počkala, kým zaspinka, no a potom som vlastne išla, že to idem teda pripravovať a som pozapínala svetla a asi 7 veľkých švábov v kuchyni na linke. To, akože ja už som ako tak bola zvyknutá, ale 7 naraz to nestihnete, proste sú rýchle, aby ste ich zabili. Som mala taký spray rate. Lebo neviem, či niekto vie, že keď ich šlapnete botov, tak to oni potom cítia a prichádzajú ešte viacej. Teda síce neviem, ako tam by mohlo byť ešte viacej možné, ale hej, však vlastne tak mi šerif zašlapol, keď bol u Ja nás. viem, že ty si, že musím to ísť utierať, proste všetko dezinfikovanie a tak, ale akože No. však vy ste vlastne klímu mali zapnutú, takže museli ste mať na Áno, nižší akože ono to stupeň. je celkovo také v podstate normálne v Amerike, hej, že proste vždy musí mať človek zapnutú klimu na, akože aby bolo chladnejšie, aby tie švaby nechodili. Ale keď máte zamorený ten dom, tak aj keď to máte nastavené na tom vyššom, tak proste si nepomôžete. Tam musíte mať zapnuté svetla cez noc. A my sme vlastne tak fungovali, že my sme v noci spali pri zapnutom svetle potom. To viem, že si to hovoril, to bolo hrozné. A ja som ti hovorila, že sa už teším. Takú normálnu vec, že keď sa vyspíme proste pri vypnutom svetle. No. Na to som aj zabudla, teraz si mi to pripomenula akurát. Hej, takže my sme nakoniec, ale aj to sa stalo, že proste ja som sa zobudila, vítam sa to, že mi niečo šramocí proste pri hlave a jednoducho proste prechádzajúci šváb a tak. A proste dialo sa to v podstate každý deň, takže bolo to veľmi zle, bolo to hrozné. Hlavne akože aj pre teba, že čo si človek, ktorý vôbec si v takých pomeroch nevyrastala a vieš, keď si sa bála aj pavúka, inak teraz chrobáka ty skôr zoberieš a ja tu pozerám, že už teba volám, čo pred rokmi by som ani nepovedala, že také niečo sa udeje, že teba budem povedať, aby si nejakého chrobačika tuto zobrala. Ja čo všetky fóbie ohľadne Bugs som mala, tak no. Lebo tam boli, vieš, aj také, že škáry a tak a to sa nedalo proste moc zafixovať. Ja som síce striekala tak priebežne, že na noc takým sprejom, akože, ale potom nájdeš aj takto švába tam mŕtvého ráno. Proste vieš, že potom zase to musíš striekať, ale na druhej strane to musíš si vystihnúť kedy, lebo však nemôžeš to striekať cez deň napríklad, kvôli tomu, že však tam sa pohybujeme. Hej, Čiže však toto, a hlavne tam fakt hrozilo to, že aby ste neochoreli hlavne. hej, ale aj celkovo akože ten dom bol taký, že napríklad tá podlaha, ja som ho čistila napríklad s takým 100% dezinfekčnými utierkami, proste vieš, také tie, čo sú úplne také silné. A Viem. proste asi 10 krát som to drhla jednoducho a išla som 11 že už určite to je, už to bolo aj svetlejšie, že určite to je už čisté, totálna špina. Že proste to sa nedalo vyčistiť, možno nejakým takým úplne naparovacím alebo tak, ale nedalo sa to vyčistiť. No a mimo švábov vlastne, teda vlastne sme si povedali k tomu domu, že ako to vyzeralo vnútri teda, že, a to ani nehovorím inak o tom, že viem, že ty si tam oblepovala aj kuchynskú linku, aby sa snažila sa zariadiť proste ten dom, urobiť ho takým krajší, alebo teda priateľnejší na bývanie, že si tam oblepovala si, objednala také tie nálepky na kachličky a tieto Také tie veci. wallpapers hej, na kachličky, čo sa týka kúpeľne a čo sa týka kuchyne, no hej. Aby Že to vlastne si sa vyzeralo snažila, lepšie, že ale si nebola taká, že by si utekala, ešte sa snažila proste robiť všetko preto, aby si... aj veľa to sa totiž to hovorí, že došli peniaze a zrazu ty si sa otočila. Hej, tak... bodaj by. Ale vlastne tam peniaze neboli, to som chcela poukázať aj na to, že Presne. vlastne ty si sa snažila aj z toho mála proste vytvoriť tam vám ten domov.
Hej, však ono vlastne aj tie líšty napríklad, ty si mi vtedy poradila na líšty takú tú pásku, že existuje. Áno. A ja som sa to snažila, som to zakúpila, snažila som to dať akože na tie lišty, lebo tam bola proste tá špína najväčšia. A teda akože som to vyčistila najviac, ako sa dalo, lenže tá stena som tak drolila, že to vôbec nedržalo. A bolo to úplne, že celé zle. Takže to bolo akože snaha bola, ale to bolo také marné. Však ako vedí niekedy, veď sa môžu ukázať aj fotky potom. Určite. No. No, potom vlastne mimo toho zašvabovaného domu, tak sme ho volali, aj to okolie bolo také, že tam boli tí sexuálni devianti, to sme už aj spomínali, že to sú dohľadateľné informácie, že to nie je nič nové, ale neviem, keď si prvýkrát vlastne musela ísť sama z toho domu, že ako si sa cítila, že proste zrazu si musela, lebo v podstate vy ste boli tam zavretí. Hej. Vy keď ste išli, tak ste vlastne sa prepravili z bodu A do bodu B, vy ste nikam nechodili, nejaké ihriska tam na blízku a podobne. Akože myslíš, keď už sme boli akože same? Nie, myslím ešte tam v tom dome. Ale akože... Ale áno, už same, akože v tom dome. No keď sme išli, tak sa furt zašvabovanom. volal Uber, čiže vždy sme išli s Uberom aj na ihrisko a tak ďalej, čo bolo finančne dosť náročné ešte v tú dobu. Som tedy len zháňala tie peniaze, ale proste samozrejme musíme chodiť von a chceme chodiť von, ale no, Museli ste sa všetko bolo, prepravovať vlastne do tých bezpečnejších štvrtí. hej, áno. A zároveň, čo sa týka obchodu, vlastne, lebo predtým sme hovorili, že som to stopla, že možno nemáme doriešenú otázku, že ako nakoniec som si vyriešila tie potraviny, tak som si samozrejme ponachádzala už potom, že existujú také niečo, ako u nás sú, teraz neviem robiť reklamu, ale tak vymenujem viacej Volt, Edeli a môžete sa ozvať. Ale tak Walmart vlastne, oni mali dobrú akože, lebo existuje Walmart, Instacart, ale to sú proste už cenové iné relácie, hej, a ten Walmart bol proste dostupný a takže som si objednávala cez nich. Čiže potraviny chodili vlastne cez nich. Takže tak som vyriešila vlastne to, aby aj mali čo jesť. Lebo to, aby si zobrali Uber, ktorý stojí 15, najmenej ceca, dolárov do obchodu a 15 naspäť, tak tých $30 proste môžete dať na jedlo. Takže radšej ten Walmart stál, tuším z začiatku nejakých $10, mám taký pocit, a potom som mala nejakú akciu, ja neviem prečo, za 6 mesačne. Čo je Možno super. ako stály zákazník, alebo takže, alebo Možno, však že som mávajú, to bývajú aj všelijaké akcie, takže to je super. Chcem ešte povedať, že nie, že by som predtým nevedela, že niečo také existuje, ale ja som vedela v podstate, že existuje také niečo ako Instacart a Instacart je $100 mesačne cca. Takže preto som vtedy nad tým tak nerozmýšľala, že by toto mohla byť možnosť, ale keď človek musí, tak proste... A čo je toto Instacart? Instacartom máš vlastne to, že ty máš osobného nákupčího, ktorý ti pôjde do rôznych akože tých obchodov, preto to je aj drahšie. S tebou komunikuje, že toto nemajú, toto má ísť do iného obchodu a tak, hej. Ale akože nevedela som, že tie ostatné majú aj možnosti, akože takto, čo sa týka toho online alebo tak. Však som bola odseparovaná vlastne od všetkého, Od takže... všetkého, vy ste vlastne do obchodu, ako sa tam chodilo? No on chodieval vtedy do obchodu stále. On chodieval a vlastne však, veď zdraznúť tomu je najlepšie. tak. Hej, akože strašne ste boli držané od všetkého, že v podstate aj tá socializácia, v podstate potom, keď ste už odišli z toho domu, už môžeme sa vlastne priskočiť k tomu, kedy ste sa osamostatnili a teda išla si do svojho prvého, to bolo vlastne Airbnb. To bolo Airbnb a vlastne to bolo, my sme všetko museli ostať vlastne v tej jednej county, čo je vlastne Brevard County, kvôli jurisdikcii. Sme nemohli ísť akože do niekde inde, čiže bolo aj trošku... nemohli opustiť okres, hej. A bolo trošku ťažšie akože nájsť niečo, čo je vlastne stále v tej county cenovo dobré, čo vlastne nebolo vlastne cenovo dobré, hej, lebo nedalo sa akože aj inde hľadať. No takže sme vlastne išli do iného mesta, ale stále v tom county. No a tam vlastne, akože tam to bolo veľmi pekné, bolo to ale maličké, ale bolo to pekné, bolo to veľmi drahé. No a aj keď bol ten apartment maličký, ale bolo to zrazu čisté, pekné, moderné a mali sme hlavne blízko playground a zároveň sme mali blízko aj obchody, takže už sme vedeli normálne fungovať, jak normálni ľudia. Takže... Ale to bolo zároveň vaše také prvé, že ste sa začali tak naozaj socializovať? A ste začali chodiť do knižnice? Áno. Tam sme vlastne v parku stretli jednu mamičku, ktorá mi povedala o tej knižnici a vlastne odtedy sme začali chodiť. Paradoxne
tá mamička prežívala to, čo ja, ale neriešila to. Tak ja neviem, čo je s ňou doteraz. Hej. Ale akože asi ste sa mali stretnúť, možno mala vidieť taký ten príbeh, ale ty si vtedy ešte vlastne bojovala. Ona nevie vlastne ani ako si skončila ty svoj boj. Mhm. A viem, že by som nechcela akože Teda niečo. respektíve ešte neskončila, ale teda, že už si na Slovensku v bezpečí, tak Hej. No. Hej. Každý, kto prišiel potom do nášho života, tak aj keď tam bol iba chvíľku, tak proste mal nejaký zmysel. Čiže no keď sa teraz začnete socializovať tak a začnete mať proste byť sami sebou, tak priťahujete proste už tých ľudí takých dobrých, by som povedala. Aj taký, čo ti možno aj, áno, ale aj ti do života niečo priniesli, aj ty si im určite priniesla. Určite sme si mali niečo odovzdať proste, to hej. Takže bolo to fajn, ako čo sa týka tohto, ale nebolo to proste, že teraz tam vie človek treba ostať a proste fungovať, to sa nedalo. To sa nedalo z viacerých hľadisk, to sme už niektoré aj spomenuli, či finančného, alebo proste čo sa týka rodiny, aj čo sa týka zdravotného poistenia. No inak toto. To tiež by si mohla aspoň tak trošku ozrejmiť, teda, že čo sa týka toho, že vlastne aký si ty mala status, lebo však Že čo sa týka môjho poistenia, tak vlastne tým, že ja som prebrala vlastne tú domácnosť, tak som automaticky bola ten household, alebo householder, teraz neviem, ako sa povie, ale to znamená, že tým, že môj imigračný status je, není, že som občan, alebo proste nie som tam ani na zelenej karte 5 rokov, alebo neviem, proste bolo tam minimálne 5 rokov a myslím, že tam bolo dokonca, že musí byť občianstvo, ale to som si nestala, proste tých 5 rokov tam bolo. Každopádne som to nesplňala. A tak im nebolo zamietnuté tieto výhody všetky. Čiže ja som nemala poistenie. Ja som však aj teraz, čo som si pridala na Instagram, že vážte si to, že vy vôbec viete ísť k doktorovi. Napríklad Zubárovi, hej. Tak však ja som tam trpela posledné mesiace, ako bol proste ten som bola na ibuprofene, teda ibuprofene tam, hej. A proste to bolo na nevydržanie, akože som nečakala, že keď prídem sem, že mi budú vedieť zachrániť ten zub, našťastie hej, ale proste, no proste vážte si to, lebo fakt ja som nemohla, lebo reálne aj jedna by ste tam nechali už len za ten zub obličku a dva, mňa by to stalo ešte babysitterku a Uber navyše. Čiže to neprichádzalo do úvahy. A zároveň ešte aj trošku ten stres z toho, že máte vlastne máte dieťa, že vy musíte byť zdraví proste, že jednoducho. Takže tak, no a tým, že Briana mala to poistenie, to vlastne to štátne, to cez to Obamacare, kvôli tomu, za to, že ona je vlastne aj občianka a zároveň tuším, že pri deťoch tam sa to automaticky tak bere, že hej. Takže ona mala, ale ja som nemala. A tým, že som ja bola ten prime giver, teda som, tak, ale myslím teraz v USA, tak no, bolo tam akože dosť nebezpečné a riskantné vlastne ostávať tam bez poistenia a bez všetkého takto. No a zatiaľ teda, čo vy ste sa už teda začali tak viac menej, ani nemôžem povedať, že akože osamostatňovať, lebo reálne ste boli, hej, že mimo neho, ale tak ty si sa ale bojovala o to, aby ste, bo však nemala si tam teda vytvorené tie podmienky, aby ste tam mohli žiť plnohodnotný život. Bolo to prvýkrát, kedy sme vlastne, že nevedel, kde sme. Áno. A mali sme utajenú vlastne adresu, čo sa žiadalo na súde, aby bola utajená. Inak to musel byť inak akože aký pocit slobody, že? Akože stále sa človek obracia, pozerá na cesty a tak ďalej. Není to také, že ti to zmizne bohužiaľ lusknutím prsta. Že také tie... no, keď to zažívate tak dlho, tak proste vám to ostane. Ale bolo to, hej, už trošku lepšie. Hej, zrazu v podstate si ten život mohla tak kvázi sama organizovať, lebo však ty si nemala takúto voľnosť, aspoň teda, čo ja viem od teba, hej, že možno diváci nevedia, že vlastne ako u vás prebiehal ten bežný deň a podobne, že nechcem to povedať úplne tak, že si bola jak slúžka, že proste ty si nemala čas sa v podstate ani osprchovať. No, ja som nemala dosť dlho akože takže normálnu hygienu, alebo jak by som to povedala.